Ja, Servus Pašťák, tak ako sme sa stretovali pred 4 mesiacmi, tak sa budeme stretovať aj naďalej. Budem točiť viacej energicky, pretože tie prvé videá boli veľmi dobré a chcem tom pokračovať. Samozrejme, Pašti je späť. Samozrejme, Pašti je späť a Pašti nekončí. Pašti mal prestávku, pretože potreboval načerpať energiu. A chcel si užiť aspoň polovičku prázdnin. Otravujú ma muchy, treba ich zabiť. Zabil som, vychytal, zabil som muchu, som rebel, dávajte mi lajky, dávajte mi dislajky kvôli tomu, to mne to je jedno. Ja to učím preto, že chcem a nie preto, že aby som mal nejakú slávu a aby som mal neviem čo. Pozeral som, jak ste ma pozeráte od mojich samých začiatkov, tak v 4., 5., 3., neviem, vážne, neviem, v ktorom dieli som pokazil zvuk som pokazil, nebudem nadávať, lebo nemám tak vypípať, tomu sa dostaneme v pokročilejšej časti tohto videa. Takže, kde som skončil? Čo som hovoril? Pašti, čo si hovoril? Ja nepamätám si, to je jedno, ale určite to nebolo niečo dôležité, keďže som zabudol. Ja jasne viem, Pašti je späť. Pašti is back. Oficiálne prehlásujem, že som späť. Normálne originál Pašti vypredajú za 20 centov je späť. A ne. Moja hodnota je trošku väčšia, tých 20 euro. 20 mi stačí, takto dovačku mi dáte, tieto peňaženky ich zoberiem a reku, že dobre, 20 euro, pašte váš. A peňaženka je samozrejme gratis, takže 20 euro nezaplatíte a pašte váš. Logická matematika, juhu! Možno sa čudujete, prečo mám intro. Pašti, prečo máš intro? Z jedného jednoduchého dôvodu. Intro mám kvôli tomu, že nemám ho v mojom počítači a nemám ho dostaviť. Jednoduchá vec. Takže tak, ale intro určite bude pri nejakom videjku ďalšom, ktoré neviem kedy vyjde. Videjka by som chcel vydávať tak obdeň, každé prázdniny, niečo zvonku, čo som zažil, niečo zo zápasu, baršo, debilinky budeme natáčať. No nie tak docela debilinky, budú to dôležité veci, ale debilinky, pretože to robí Pašti, chápete ma, ne? Logika a moje intro, takže bude za ten týždeň, jak som povedal na začiatku, teda na začiatku tejto témy som povedal, a na začiatku som povedal, že čaute ľudia, zdravia Pašťák, teda myslím. Takže tak a myslím si, že to by stačilo takto na nový úvod. Je to 15 diel, myslím si, že na to, že mám natočených 14 dielov, 70 odberateľov, nie je dobre? Tak či normálne by som si mal zatlieskať. Netreba to preháňať zase, nech mi fanúšikovia tleskajú, samochvála smrdí, ak sa hovorí, viete. Dobre, čaute ľudia, zdravia z Pašťák a sľubujem vám, že budem ďalej natáčať.